Takto to vyzerá v termálnom kempingu na maďarskej strane v Komárne, čiže maďarské Komárom. Ak by ste neboli v kempe, tu je hlavný vchod na kúpalisko termálne. Pozrieme sa na parkovisko. Prijazdová cesta. Tu sa odbáča, ak idete zo smeru slovenského Komárna, tu odbočíte, dostanete sa na parkovisko. Na parkovisku niekde odparkujete, je tu dosť miesta, alebo idete na recepciu, kde necháte doklady. Zatiaľ vás oni pustia dnu cez túto bránu. Kde dostanete takýto kľúčik, čiže brána je vždy zamknutá, chodí sa kľúčikom 24 hodín. Vyskúšame, či to funguje. No, nebola ani zamknutá, ja ju radšej zavriem. A už sme v kempingu, ktorý je tesne v blízkosti termálneho kúpaliska, ktoré ste teraz videli. Veľa rozprávať nebudem, lebo aj napriek počasiu, aké máme, začína pršať. Sa v kempe dosť žije. Nemci, Holanďania, aj nejakí Maďari, Poliaci, všetko je rozložené. Tak vás to len prevezem, občas poviem nejakú poznámku. Toto je len jedna časť kempu. Tu by ste si mohli zaparkovať auto pri ďalších parcelách. A v tesnej blízkosti tohoto kempu mám taký pocit, že za tým plotom je to vidieť. No, je tam plot, za tým plotom začína ďalší nejaký súkromný kemping. Toto sú ďalšie parcely. Toto je mimochodom recepcia z druhej strany, z vnútornej strany. Čiže ako som hovoril, napriek tomu, že také počasie, aké je 4. jún, je to tu dosť živé. Neviem si predstaviť, ako to vyzerá, keď je niekde sviatok v Českej alebo Slovenskej republike a je pekné počasie. Život beží. Tak ako som povedal, veľa rozprávať nebudem. Až keď sa dostaneme na stranu kúpaliska, predstavím vám bazény. Mimochodom, do tých bazénov sa dá vojsť pomocou takýchto hodiniek alebo čipu aj cez tieto dvere, čiže v prípade zlého počasia sa hneď dostanete na plavecký bazén. Potom z toho plaveckého bazéna samozrejme vedie cestička vnútorná do ostatných vnútorných teplých bazénov. Viem si to tu predstaviť v zime. Vidíte, žije to tu, dôchodcovia nemeckí. Nejaká mladá rodinka zo Šamorína. To sme my. No ani nevie o tom, že ju natáčam, nevadí. Žije to tu, pri každom karavane je nejaká posádka. Títo to pred chvíľočkou zatvorili, zrejme sa išli kúpať. A prejsť na kúpalisko sa dá aj týmto zadným chodníkom. No, tu sú sociálne zariadenia, sprchy. Keby ste sa rozhodli stanovať, ja si myslím, že ani to by nebol problém. Je tu dostatok zelene. A tu je taká ďalšia časť kempingu, kde sú chatky. No, tieto sú prázdne.
Ale že vraj pred takými 15-20 rokmi bol problém vôbec nejakú chátku chytiť. Samozrejme, že sa to rozpredalo rôznym firmám, tak ako to už býva, odvtedy to chátra, ale vyzerá to tak, že stále sú nejaké chatky, ktoré by sa teoreticky, možno aj prakticky dali prenajať, ak to nie je súkromná alebo firemná. Pozrieme sa na ňu zblízka. No, žiadny nápis. Niekde som videl nejaký nápis, že to patrí nejakej maďarskej firme, ak to ešte patrí. Toto je tá zadná bránka. Pravdepodobne sa to nezamýka ani v noci, lebo žiadny zámok to nevie. Aha, tu by teoreticky mohol byť. Uvidíme večer. Čiže zadná cestička ku kúpalisku termálnemu Komárom. Toto je zadná časť plaveckého vnútorného bazéna. Tu pravdepodobne počujeme nejaké čerpadlá na napúšťanie bazénov. Neviem, čo to je. A začínajú bufety. Ako som hovoril, relatívne v takomto počasí bufety nefungujú. Ešte pred hodinou som tu boli otvorené, tak som chcel povedať, že relatívne na to, aké máme počasie, bufety fungujú, takže zatvorili. Asi není pre koho. Kúpalisko je prázdne. Detské ihrisko. Tu boli suveníry, ešte do obeda boli otvorené. Hračky, suveníry. Nikto tu nebol, tak zrejme to zavreli. Takéto útulné sedenia sa nachádzajú po celom areáli termálneho kúpaliska. No, už začína pršať. Nevadí, ešte to dokončíme. Toto je detský bazénik. Vodu sme skúšali relatívne teplá. Aj v takomto počasí by sa zrejme dalo kúpať. Deťom by zima nebola. No, ako som hovoril, tieto útulné sedenia sú všade. Je tam príklad toho, že tam dvaja sedia. Sa skryli pred dažďom. A tu už máme rekreačný bazén. No, ďalšie sedenie. A vedľa je nejaké športové ihrisko, počujeme hluk. Ďalšie sedenie. Lehácka. No, celkom dobre. Vyskúšame. Takže toto je rekreačný bazén. Ešte nejakí odvážlivci sa tu aj dokonca kúpu. Teplota vody a hĺbka vody relatívne všade dočiahnete, ak ste dospeli. Šmiklavka, ktorá samozrejme nefunguje, väčšia. A hneď pri nohách mám menšiu decku. Voda sa púšťa. Takže táto by aj fungovať mohla, ak nie je uzavretá z druhej strany. Nie je. Tá veľká je uzavretá. Čiže aj keby ste chceli, nedostanete sa ďaleko. Ešte tu máme ďalší, posledný vonkajší bazén. Ešte jeden pohľad. Trysky, ktoré teraz nejdú, nie je pre koho. Hneď pri plaveckom bazéne sa nachádza hotel. To som ani nevedel. Koktejlový bar zavreli. Nie je pre koho. A ešte pár ľudí pláva v plaveckom bazéne.
Vyzerá to na 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 s 8 dráhami. No nie je to ani také zlé. Teplota plaveckého bazéna, pozrieme sa na to zblízka.